V sérii rozhovorov s prezidentskými kandidátmi vám dnes prinášame interviu s Ďulom Bardošom. Na základe projektu RTVS k prezidentským voľbám, ktorý prerokovala Rada RTVS, sú kandidáti zoradení od uchádzačov s najnižšou podporou. Vychádzame z priemeru preferencií v dvoch prieskumoch verejnej mienky, ktoré si RTVS nechala urobiť. Ďula Bardoš, s ktorým sa Martin Striž dnes rozprával, je kandidátom strany maďarskej komunity. Pod jeho kandidatúru sa podpísalo 46 000 občanov, ale aj 16 poslancov parlamentu. Slovensko volí prezidenta. Pekný večer. Séria predvolebných rozhovorov s prezidentskými kandidátmi pokračuje a dnes je v štúdiu RTVS Ďula Bardoš. Pekný večer. Dobrý večer, prajem. Vítajte. Pán Bardoš, vyštudovali ste slovenčinu a maďarčinu na Filozofickej fakulte. Čo máte rád na slovenčine? Tak je to pekný jazyk a má krásnu literatúru. Ja som človek, ktorý veľmi rád číta a mám rád literatúru, krásnu literatúru. A to bolo to prvé, čo ma ťahalo, a nie gramatika, a nie pravopis, ale literatúra ako taká. A obľúbený autor? No tak je ich viac. Teraz čítam autorov, ktorí momentálne sú hitmi. Je to napríklad pán Horecký, ktorého teraz som čítal tento týždeň. Ale samozrejme mám rád aj pána Mňačka a ja by som to každému poradil, keď sa chce stať politikom alebo keď nejakú funkciu chce nejakým spôsobom zastávať, tak treba prečítať jeho román Ako chutí moc. Myslím, že je to taký román, ktorý je osožný pre každého. Predseda Kultúrneho a spoločenského zväzu Maďarov na Slovensku Čemadok. Ako sa žije Maďarom, slovenským Maďarom na juhu Slovenska? Ťažko, lebo Maďari žijú väčšinou na južnom Slovensku. A na južnom Slovensku je najväčšia nezamestnanosť a žiaľ počas tých viac ako 20 rokov táto časť Slovenska bola zanedbaná. Stačí, keď sa pozrieme na infraštruktúru, že cesty nejdú tam a autostráda alebo diaľnica bola urobená cez sever, hoci bolo treba prevretať hory. A som presvedčený, že keby sa to robilo na južnom Slovensku, dvakrát by sme sa už mohli otočiť smerom na ukrajinskú hranicu a do Bratislavy. Ale je taká realita a práve preto aj moja kandidatúra je o tom, aby som poukázal na to, že južné Slovensko je zanedbané. Treba sa pozrieť na to, že prečo sú také dôvody a prečo je taká nezamestnanosť a prečo nie je možnosť pre tých ľudí, ktorí tam žijú, ktorí platia dane a väčšina Maďarov tu žije. Takže moja kandidatúra vlastne vychádza z toho, že chcem byť v prvom rade kandidátom Južného Slovenska, všetkých obyvateľov bez rozdielu národnosti, vierovyznania, politickej príslušnosti. Tým pádom, že kandidujem za prezidenta, samozrejme chcem osloviť všetkých občanov Slovenska, ale je to krátky čas a fyzicky nie je možné obísť celé Slovensko. Ja mám svoje kontakty aj z toho dôvodu, že som predsedom Čemadoku, aj predtým, ako som pôsobil v Národnej rade. Hlavne tá južná časť je pre mňa taká bližšia a poznám tam tých ľudí, takže tam chodím na mítingy, na stretnutia. A tí ľudia veľmi pozitívne brali tú možnosť, že budú mať prvýkrát kandidáta, ktorý bude hovoriť o týchto veciach, o týchto otázkach, bez rozdielu toho, či sa to týka Maďarov, Slovákov, Rómov alebo predstaviteľov iných národností. Vy ste to teraz o seba vysypali, ste ma až prekvapili, lebo som si myslel, že presne k tomu prídeme postupne. No dobré, tak ja sa už teraz chytím toho, čo ste povedali. Čo môže ale prezident spraviť s tým, aby sa nejakým spôsobom výrazne zlepšila tá situácia na juhu Slovenska, o ktorej ste hovorili? Samozrejme, som si vedomý toho, že prezidentské právomoci neumožňujú nejakým spôsobom spraviť korektúru alebo urobiť hneď také zmeny. Ale prezident so svojou autoritou, alebo v mojom prípade prezidentský kandidát, môže upriamiť pozornosť na tieto otázky, na ktoré jednoducho v poslednom čase nikto o týchto otázkach nehovorí, hoci sú to veľmi vážne veci, lebo ľudia odchádzajú zo Slovenska, odchádzajú mladí ľudia, čo nie je dobré. A práve preto by som chcel takýmto spôsobom upriamiť pozornosť na nás všetkých. Poprvé, aby tá debata sa začala, že Južné Slovensko potrebuje infraštruktúru, potrebuje pomoc, potrebuje nové pracovné miesta. A ako predstaviteľ menšiny, najväčšej menšiny na Slovensku, predstaviteľ maďarskej komunity, chcem byť kandidátom, ktorý je kandidátom všetkých menšín. A chcem upriamiť pozornosť aj na ľudské práva, aj na menšinové práva, aj na to, že treba začať dialóg s predstaviteľmi menšín, to znamená väčšina a menšina musia dialóg v súčasnosti? Existuje nejaký z vášho pohľadu? V posledných rokoch žiaľ nie. Som presvedčený o tom, že to, čo sa napríklad teraz deje na úrade vlády, že aké kroky sa urobili potom, keď bývalý splnomocnenec odišiel, László Nagy,
ktorý bol splnomocnencom pre menšiny, tak to, čo sa deje, to nie je priateľné hlavne pre najväčšie menšiny, to znamená pre Rusínov, pre Maďarov a pre Rómov. Ako by ten dialog teda mal vyzerať? A mal by ho moderovať ten prezident? Ten prezident má upriamiť pozornosť aj na túto otázku. Som presvedčený o tom, že prezident so svojou autoritou by mal povedať, že Slovensko je štátom všetkých občanov, ktorí tu žijú, bez rozdielu národnosti. A to práve sa nedialo počas týchto 10 rokov. Súčasný pán prezident neupozornil na vážne témy. Neišiel do Národnej rady, nehovoril o stave republiky. Napríklad je tu problém extrémistov v Nitre. Bol tu problém, alebo je tu problém Maliny Hedvigovej. A ďalšie také problémy, kde by sa mal jasne pán prezident vyjadriť a povedať svoj názor. Nepovedala svoj názor a to je obrovská škoda a práve preto by som chcel byť prezidentom, keď dostanem dôveru a keby som dostal dôveru, som si vedomý toho, že nie som favoritom týchto volieb, ale keby som dostal podporu, bol by som prezidentom všetkých občanov a tým pádom, že som predstaviteľ maďarskej komunity, mám v sebe tú toleranciu, takže viem, čo to znamená, keď niekto hovorí iným jazykom, má iné problémy, takže viem sa vžiť do problémov iných ľudí a ako prezident by som vedel takýmto spôsobom vyjadriť jasný postoj, lebo tento jasný postoj absentuje. Keď sa vrátim do toho decembra, kandidatúru ste ohlasili v poslednej chvíli, ale napriek tomu ste v pomerne krátkom čase vyzbierali vyše 46 000 podpisov. Bola to dobrá organizácia, precízna, alebo to bolo prekvapenie aj pre vás? Je to každému jasné, že pán Jožef Berini, predseda strany maďarskej komunity, ma oslovil, že či by som neprijal túto kandidatúru a ja som teraz člen predsedníctva strany maďarskej komunity. To znamená, že nie som v tom úzkom vedení, ale som členom predsedníctva. A oslovil ma preto, lebo som predseda ČMDOKu, to je Kultúrny a spoločenský zväz Maďarov na Slovensku. A tým pádom som aj predstaviteľom civilného sektora, civilného života. Mám v jednej osobe v sebe to, že pôsobil som ako politik, alebo pôsobím ako politik, som ako predstaviteľ civilného života. A takýmto spôsobom asi viem, alebo on si myslel, alebo ostatní si mysleli, že viem osloviť tých ľudí. A potom asi aj z toho dôvodu, že ja, aj keď som bol poslancom mestského zastupiteľstva v Senci, aj poslancom Národnej rady, či som bol koaličný alebo opozičný, som sa snažil vždy o dialóg. A vždy som bol človek, ktorý spája a nerozdeľuje. A práve preto si mysleli, že keď budem kandidovať, tak môžem spájať ľudí. Táto moja kandidatúra nejde proti nikomu, proti žiadnej strane, proti žiadnemu kandidátovi. Je to kandidatúra v prvom rade, aby som oslovil, aby som mobilizoval občanov Južného Slovenska, lebo hlavne Maďari a predstavitelia menšín, keď tam nemajú svojho kandidáta z vlastných radov, tak asi sa nezúčastnia v takom množstve volieb. A tým pádom, že majú vlastného kandidáta z vlastných radov, tak asi tá mobilizácia bude. A to, že za 2 týždne som pozbieral viac ako 46 000 podpisov na petičnej hárky, to znamená, že tá podpora tu je. A ja si ju veľmi vážim a veľmi si vážim to, že okrem maďarskej komunity, okrem predstaviteľov národnostných menšín, mám veľmi veľa podpisov od Slovákov, teda od predstaviteľov väčšiny. A to nie iba z okolia, kde žijem, ale aj z Oravy, aj z východného Slovenska, aj z Žiliny. To znamená, že z celého Slovenska som dostal podpisy. Na moju adresu som dostal viac ako 6 500 petičných podpisov, kde bez toho, že by vedeli alebo chceli nejakým spôsobom naznačiť, že som stranický kandidát, lebo začínal som ako stranický kandidát a teraz po pozbieraní podpisov som aj občianskym kandidátom. A napriek tomu, že som dostal podpisy 16 poslancov Národnej rady, hneď druhý deň, keď som oznámil to, že budem kandidovať, napriek tomu som im oznámil, a keď som sa poďakoval za toto gesto, že v prvom rade chcem byť občianskym kandidátom. Takže realita je taká, že som stranícko-občianskym kandidátom, ktorý prvýkrát ako predstaviteľ maďarskej menšiny kandiduje na poslavy štátu a preto je to aj pre mňa zodpovednosť, aby som pri týchto rozhovoroch alebo pri debatách, pri stretnutiach s občanmi upriamil pozornosť na to, aby sme sa zblížili, aby sme ten dialóg začali, lebo keď Maďari alebo ostatné menšiny niečo chcú, to neznamená, že chcú rozvracať republiku. Pravý opak je pravdou. Riešením ich problémov sa problém riešia aj na Slovensku. Je to osožné pre nás všetkých, ktorí tu žijeme. Jožef Berani povedal, očakávame veľmi dobrý výsledok v prezidentských voľbách. Kde všade doteraz ste robili kampaň? Presvedčate ľudí trebárs aj na Orave alebo pod Tatrami? Samozrejme všade, na celom Slovensku, ale sústredím sa na Južné Slovensko, lebo tam ma pozývajú na rôzne meeting, na rôzne stretnutia. Ja stranické meetingy som nemal, ani nebudem asi mať.
Takisto, čo sa týka billboardov, mám ich veľmi málo a v prvom rade na južnom Slovensku sú dvojazyčné. Takisto aj moje materiály budú dvojazyčné. Chcem osloviť bez rozdielu národnosti, hovorím politickej príslušnosti alebo vierovyznania ľudí, ktorí pochopia alebo chápu to, že moja kandidatúra je o južnom Slovensku, o ľuďoch, ktorí tu žijú a je o tom, čo nás spája a nie o tom, čo nás rozdeľuje. Keď sa vrátim do minulosti, pre mnohých bolo prekvapením, že ste v roku 2007 po zmene vedenia pôvodnej SMK neodišli s Belom Bugarom. Prečo ste zostali v SMK vtedy? Ja som nebol v strane pred 89. rokom. Ja som vstúpil do MKDH, to bolo Maďarské kresťansko-demokratické hnutie, ešte predtým, ako bola Maďarská koalícia, a MKDH sa zmenilo na SMK. Ja som konzervatívny človek, ktorý nerad vystupuje z nejakej strany, ani nerad vstupuje do nejakej strany. Som bol presvedčený o tom, že strana Maďarskej koalície, teraz už Maďarskej komunity, je tou stranou, ktorá je postavená na hodnotách. A aj keď mal som jasný názor, že nie je to dobrý krok, čo urobili kolegovia, ale vnímal som to ako realitu, aj to, že sa dostali do Národnej rady a tým pádom moja snaha o spoluprácu tu stále je. Ja ako predseda Čamadoku spolupracujem s predstaviteľmi samospráv, kde sú za SMK, za Most Híd, za iné strany, alebo sú takí, ktorí sú bezpartajní. To znamená, že aj v Čamadoku, aj v Bratislavskom kraji, kde som predseda strany Maďarskej komunity, sa nám podarilo urobiť stredopravú koalíciu, kde SMK aj Most, aj stredopravé sily sú v jednom zoskupení a sa nám podaril husársky kúsok, keď sme sa dostali do župných volieb alebo do župy. Takže 34 poslancov a keď sa pozriem na to aj z politického hľadiska, tam sa dostal iba jediný predstaviteľ Smeru. Povedzte teraz úprimne, chcete byť naozaj prezidentom, alebo je toto len kampaň na zviditeľnenie značky strany maďarskej komunity? Pán redaktor, ja som úprimný človek. Ja by som veľmi rád bol prezidentom a tým by som mohol dokázať, že to, čo si myslím a to, ako chcem a môj program je o tom, aby to bolo prospešné pre všetkých občanov. Ale som si vedomý toho, že nie som favoritom. Aj čísla hovoria o tom, že asi sa veľmi ťažko dostanem do druhého kola, ale ja rátam s tým, že ľudia teraz počas mojej kandidatúry zistia to, že aj predstaviteľ menšiny je plnoplatným občanom Slovenskej republiky a má právo kandidovať aj na post hlavy štátu. Takže je to prvýkrát, keď predstaviteľ menšiny, v mojom prípade alebo v našom prípade maďarskej menšiny sa chce uchádzať alebo sa uchádza o post hlavy štátu. Na druhej strane hovorí sa o vás, že nemáte čo stratiť. Nebolo to jednoduché. Samozrejme, je tam aj to, a nebudem hovoriť, že nie je tam, že napríklad strana Maďarskej komunity, prečo ako legitímna strana nemôže dať svojho kandidáta. Takže ja som vďačný za to, že SMK vlastne vyšla s tou myšlienkou, aj pán Jožef Bereň ako predseda SMK bol iniciátorom toho, aby som kandidoval, ale ja som hneď potom na ústrednej rade som požiadal všetkých, že iba tí hlasujú za mňa, ktorí berú to veľmi vážne, čo ja si myslím, že chcem byť predstaviteľom všetkých občanov na Slovensku a v prvom rade sa budem sústrediť na južné Slovensko z tých dôvodov, o ktorých som hovoril. Keď poviem Viktor Orbán, čo vám prvé zíde na um? Tak je to premiér susedného štátu. Aký k nemu máte vzťah? Taký istý ako ostatným a samozrejme tým pádom, že SMK je v Európskej ľudovej strane a jeho strana je v Európskej ľudovej strane, taký istý vzťah mám ako predstaviteľom SDK, KDH, Most Híd aj Fidesu, lebo sme všetci v tej istej európskej rodine. Vaše životné heslo, tak som našiel na internete. Treba mať svoj sen a urobiť všetko preto, aby sa splnil. O čom sníva Ďula Bardoš? Teraz o tom sníva, že môže sa stať ako Maďar na Slovensku prezidentom všetkých občanov. A bol by som dobrým prezidentom, to je môj sen. Možno sa mi to nepodarí teraz, ale môže sa to podariť ďalšiemu, ktorý bude nasledovať po mne a už bude mať nejaké základy, na ktorých môže stavať. A budem rád, keď sa to mohlo stať v Spojených štátoch amerických, je Afroameričan, je prezidentom. Prečo by sa nemohlo stať, že predstaviteľ maďarskej komunity by mohol byť prezidentom Slovenskej republiky, bol by dobrým prezidentom, keby som dostal dôveru, by som sa snažil robiť všetko preto, aby to bolo prospech všetkých občanov. A nebol by som bábkou v rukách politikov. Ja nemám žiadne konexie na oligarchov, na finančné skupiny. Ja, keď som bol poslancom Národnej rady, nikdy som nepodnikal. To znamená, že ja nemám konexie, nemám žiadne vzťahy. To znamená, že som čistý človek, ktorý, keď niečo robí, tak chce robiť to,
čo momentálne robí, aj ako poslanec Národnej rady, aj ako predseda Čemadoku. Takže ja som úprimný a moja snaha je úprimná a budem rád, keď dostanem podporu a hlasy občanov Slovenska. Krátko, keď sa spýtam teraz, na čo by ste dali dôraz v prvej správe o stave republiky? Čo by boli tie nosné motívy? V prvom rade by som oslovil všetkých, by som sa poďakoval za vyslovenú dôveru a hneď by som povedal, že prezidentský úrad musí byť otvorený a prezident má byť prezidentom všetkých. A prezidentský úrad má slúžiť občanom, tým pádom by som vytvoril priestor pre občanov, aby sa mohli obrátiť ešte viac, intenzívnejšie ako teraz. Ako prezident by som sa vyjadroval jasne a jednoznačne k takým otázkam, ktoré sú pre nás, pre všetkých, ktorí tu žijeme, veľmi základné a na ktorý musí mať prezident svoj názor. Ja ako prezident by som sa jasne vyjadril k závažným spoločenským témam. Pán Ďula Bardoš, ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. Ešte pekný večer. Pekný večer aj vám. V sérii rozhovorov predvolebných s prezidentskými kandidátmi budeme pokračovať zajtra a príde jediná kandidátka spomedzi všetkých kandidátov, Helena Mezenská. Pekný večer.